Vítame vás v našom ďalšom vlogu dnes na tému Pravidlá správneho ergonomického sedenia. V piatich krokoch si ukážeme ergonómiu zdravého sedenia a ako správne sedieť. Na záver vám prezradíme jednu praktickú vychytávku, ako si rýchlo a ľahko skontrolujete správnu pozíciu sedenia. Aké sú základné zásady zdravého sedenia? Prvé, čo treba urobiť, je nadstavenie správnej výšky stoličky. Výšku si nadstavíme tak, aby sa nohy opierali o podlahu, pričom uhol medzi kolenom a stehnom je 90 stupňov. Pri sedení by vás sedák stoličky nemal tlačiť pod kolenami. Sadnite si tak, aby ste mali medzi hranou stoličky a zadnou časťou kolien priestor minimálne na 2 prsty. Využívame celú plochu a hĺbku sedadla. V prípade, že sedíme len na konci stoličky, zatláčame si v stehnách krvné riečište a dochádza k opuchu nôh a bolestiam hlavy. Oprieme sa o operadlo stoličky a uistíme sa, či je bedrová opierka v správnej výške a tak podporuje prirodzené zakrivenie chrbtice. Hlava je vo vzpriamenej pozícii a jemne podopretá o opierku. Uši, ramená a bedrá sú v jednej rovine, pričom ramená sú voľne zvesené. Laktie by mali zvierať minimálne 90 stupňový úhol a predlaktie by malo byť v rovine s pracovným stolom. Základom zdravého sedenia a prevenciou proti bolestiam chrbta je pravidelná zmena polohy, a teda aktívne, tzv. Dynamické sedenie. Stoličku si nastavíme podľa svojej váhy a odretujeme. Bude tak reagovať na pohyb vášho tela, čím sa aktivizuje chrbtica a aj svaly v tele. Takýto pohyb je potrebné opakovať viackrát za deň. Fyzioterapeuti, s ktorými spolupracujeme, nám odporúčajú aspoň raz za hodinu sa postaviť, poprechádzať alebo si zacvičiť. A sľúbená vychytávka na záver, ako si rýchlo skontrolujete, či sedíte správne. Využite pravidlo 3x90 stupňov, preverte si, či máte správny úhol na týchto troch miestach. Pred kolením a stehnami, medzi stehnami a osou trupu a medzi lakťami a predlaktím. To by bolo pre dnešok všetko. Ak by ste chceli poradiť s hodným výberom ergonomickej stoličky, pozrite si náš ďalší vlog, v ktorom sa budeme venovať tejto téme. Ďakujeme za pozornosť a želáme krásny deň. I'm not afraid to